Včera sa stalo skutočnosťou. Krásne dobré ránko, priatelia. Máme tu nádherný ešte jarný deň, nádherné jarné ráno, slnečko svieti, obloha je čistá, bezoblačná a ideálne podmienky na nejaký pekný výlet. Dneska MTB, horský bicykel a kde sa prevezieme, tak začneme na cyklotrase smer Nemšová, potom cez časť Kľúčové Nemšovu sa šupneme do lesa, pôjdeme lesom ponad Trenčiansku závadu a prepracujeme sa postupne až okolo Antonstálu na československé pohraničie v Bielých Karpatoch a tam po cyklotrase si prejdeme to pohraničie, no a vyústime niekde nad Žitkovou. Ak sa podarí, tak navštívime jedno milé odpočívadlo tam s nejakým občerstvením, no a potom cez Hornú Suču, Dolnú Suču tiež po lese, pravdepodobne cez Mestský vrch sa prehopsáme naspäť do Trenčína. Takže taký je plán, bude možno aj nejaká improvizácia, opäť to nevadí. Momentálne som na cyklotrase v Zamarovciach, časť Trenčína. Tam je Trenčiansky hrad. No a dneska to vyzerá, že to bude teplý deň, takže natretý som. A nabalené mám jedlo, pitie, vodný vak, takže malo by to všetko prebehnúť hladko a plynulo a bez problémov. Priatelia, poďme na to bez zlých rečí. Takže odbočka v Kľúčovom, už smer lesík. A začína prvé stúpanie niekde k Jelencu, k rozhľadni Jelenec nad Trenčianskou závadou. Takže po asfaltovačke konečne vchádzam do lesíka, kde ešte síce asfalt je, ale možno sa to časom zmení na lesnú cestu. Prvé lučné stúpaky. Ešte dobre, že nie je tak teplo. Zatiaľ. A ja naložený vzadu 1,5 litra vody hádam v hydrovaku. OK, toto je celkom výživné. Výhľady Baske, chrbát Baske, to je. Aj to bol jeden z možných cieľov dnes, ale tam sme už boli na začiatku jary, takže budete mať trošku zmenu. Tu je takáto poľovnícka postriežka, tu je cesta hore na rozhľadňu Jelenec, dole je Trenčianska závada, uhliska, také gazdovstvo, oproti Inovec a za týmto stromom je schované už spomínané Baske. Drevená rozhľadňa Jelenec nad Trenčianskou závadou s výhľadom na Biele Karpatky. A tu odtiaľto video už mám tiež, keď som bol, tuším, na vysielači na obore. Takže nájdete si v histórii kanála. Pekná rozhľadnička. Tak som si búchol jeden segmentík po cestu, ktorá ide na vysielač nad oborou. Je ďalšia cesta. A bolo také asfaltové stúpaničko. Dole ide cesta na Antonstal, na ktorú sa napojím o nejakú chvíľu. Dobre to je. V lese je príjemne. Zjazdík dole a už by som mal byť kúsok od Antonstálu, od poľovníckeho zámočku, ktorý slúži ako stredisko lesnej pedagogiky a
Takisto sa tam konajú nejaké eventy, svadby, hostiny a tak ďalej. Mám o tom samostatné video, takže si to určite vyhľadajte. Veľmi pekné miesto. Takže krásna spojka medzi Oborou a Antonstálom, takto cez les po takej zvážnici v podstate celý čas. No a teraz trošku asfaltka a už sa budem blížiť pomaly na československé pohraničie. Antonstál, priatelia, tu je odbočka na Antonstál, bojovnícky zámok, o ktorom som vám hovoril. Ale ja tu nejdem dnes, ale pokračujem rovno po cestičke smer Hranica, smer Javorník, Čerešienky a tak ďalej. Blížim sa, priatelia, k tomu pohraničiu. Mal by som prejsť cez kopec, vrchol kopca Grofova. Následne cez Javorník. Srnku som vyplašil. Potom cez Čerešienky. Tady to som nikdy nešiel. Takže v podstate neviem, čo ma čaká. Zatiaľ je to takáto lesná zvážnica. Nie je to nejaké extrémne prudké. Dá sa to všetko zvládnuť. Zvládol by som to aj na graveli. Zatiaľ v podstate celú tú trasu. Slnečko svieti. V lese je fantasticky. Na slnku je trošku teplejšie, ale väčšinu času som v lese, takže je to v poriadku. Tu sa mi odkrývajú občas aj nejaké výhľady. Priatelia, toto je Grofová, krásna lúčka, slnečná, mladé stromčeky posadené, je to nádhera, vtáčiky štebocú. Krásna lúka, krásna. Grofová, no a ja odbočím teraz doľava do lesíka, smer Hrebeň. Hranica, hraničné kamene a taký výživný stupák tej Grofovej. Fúha, nádhera. Šťastie, že v tieni lesa. Krásne. A vidíte, hraničné kamene. No, to bolo pekné stúpanie. To bolo pekné. Také ja môžem. Takouto tajomnou lesnou bránou po Hrebení sa blížim k Javorníku. Taký lesný tunel sprevádzaný štebotom vtákov. Krásny hrebienok. Parádna MTB, cyklistika. Už tuto na gravel tie kopce boli na môj moc prudké, že by som neutiahol s mojimi prevodmi, že by ma šmyklo. Tak, tu sa nám niečo rysuje. Rýsuje sa nám asi ten Javorník. Nejaká tabuľa informačná. Aj, naučná tabuľa o prírode. Pozor štátni hranice. Zelená, turistická dole. Konečne prvá turistická tabuľa. Javorník 783 metrov nad morom. Dole, Čereš teda dole. Po Hrebení, po Červenej na Čerešienky a na konci. Tam idem. Prišiel som z Grofovej. A dole sa ide nad Plaňavou a do Bielnic. Z Tesky z lásky. Pozrite sa, ako to brutálne vyzerá hore, tento strom. Masaker. Masaker. No, Javorník a jeho okolie, prírodná rezervácia Chladný vrch, tam som tiež išiel okolo Chladného vrchu, áno. No a pár informácií o tom Javorníku. Krásne prostredie. Ohnisko. Buď pripravený. Vždy pripravený.
Krásna príroda. Famózne stromy. Zeleň. Nikde nikto. Samota. Všetko to, čo mám rád. Červená turistická značka. Pohrebení. V Teskách z lásky na Čerešienkovej. Márne hľadám nejaké čerešne, ale možno sú niekde schované. Čerešienkova 758 metrov nad morom, 2,5 km na koncich. A odtiaľ uvidím, čo ďalej. Je takéto pikniková area. Peňažná. Takže priatelia, Peňažná. Lavice, altánky. Na občerstvenie. Čo si donesiete so sebou, samozrejme. Zdravím. Ahoj, prosím. Sa trošku odkryl výhľad. Už je česká strana, stále idem pozdĺž teda hraničných kameňov. A každú chvíľu by som sa mal dopracovať na križovatku na Koncích. A odtiaľ je viacero možností, buď sa spustíte do Suče, do Hornej Suče, alebo teda pokračujete ďalej, smer Žitková, alebo sa spustíte do Čiech, tam je tuším Šanov dole, ak teda netrepem. A tak. No tento záver z Peňažnej už bol riadne blativý. A ja som sa dostal na cestu, kde sa dá ísť do Hornej Suče, ako som hovoril, na Trnávku, do Šanova. A ja asi teda sa vyberiem smer Žitkova. Spomínaná križovatka tráti na Koncích dole do Šanova, naspäť do Trnávky, Horná Suča. Ja idem rovno po turistickej, zatiaľ červenej aj žltej, a smerujem sa smer Žitkova. Na Koncích, takto to tu vyzerá. Už som tu viackrát prechádzal. Táto cesta stále po hraničných kameňoch je prehliadka blata. Je to taká blatová reví. A už mám blato všade. Často treba aj zasadnúť, ani sa to nedá prejsť na bicykli. Sú tam nejaké mláky veľké a také pasáže, proste, kedy je lepšie zasadnúť. Nevadí, to každému výjazdu patrí aj takýto úsek, aby ste to nemali príliš jednoduché. Konečne z blatovej pasáže na takúto rozbitú asfaltku, čož je skvelé, lebo ten blatový úsek nestal za veľa. A o chvíľu bude odbočka na odpočívadlo u hejtmanu. V ktorom si povieme niečo viac, keď sa tam dostanem. Trošku mi slniečko teraz nadrža. Nesvieti tak, ako to bolo v predpovedi. Ja sa nesťažujem. Bo tu by to bol celkom fajný úpek. Ešte nejaký kopček tu vyšlapať, potom odbočka na to odpočívadlo, nejaké občerstvenie a odtiaľ smer cez Žitkovú smer na Vlčí vrch. To je časť Hornej Suče. 1,4 km otvárajú piatok od 11. do večera do 7. sobotu od 10. do 7. v nedeľu od 10. do 7. a štátne sviatky Deto. Tak je to 180. A dobrý ste do... Pánenská príroda na Žitkovej, odpočívadlo u hejtmanu. Určite odporúčam domáce buchty, domáci chleba,
Perfektný domáci chleba s oškvarkovou masťou, rôzne buchty cesnakové, oškvarkové, rôzne sladké buchty, povidlové, slivkové, kávička, pivo, koníky sa im tu pasú. Krásne miesto. 100% odporúčam. Vygooglite si to, nájdete si trasu sem, je tu viacero možností. Viete si nechať auto v Žitkovej, viete sa sem prejsť s deťmi. U Heitmanu. Božské pečivo, fakt akože to proste nič nechcete len tu jesť dookola. A keď tu prídete takto vyhľadovaní ešte po výkone, tak to budete proste neskutočne spokojní. Takže takéto odpočívadielko môžete si tu posedieť na hojdacej sieti, na hojdačke, v altánku. A tam vám predajú to čerstvé pečivo, pivo, čo len chcete. Pečú tu domáci chleba, ktorý je perfektný, len treba si ho asi objednať dopredu. Ale stojí za to. No a náš milovaný, občas aj nenávidený považský, teda Inovec, rovno oproti nám. Pravo je Žitková, dole je Liešna a tam niekde je Vlčí vrch a Suča a tam pokračujem a potom šubou do Trenčína. Takže toľko odpočívadlov Heitmanu. Prídite, neváhajte. Fakt toto miesto vám vrelo odporúčam. Je to poklad, skrytý poklad na nádhernom mieste. Fakt na nádhernom mieste. Spojivko medzi Žitkovou spodnou časťou a Vlčím vrchom je dosť prudké stúpanie. Nebudeme si nalhávať. Na druhej strane je Žitková a tam je ten zjazd, tá asfaltka prudká, ktorou som išiel. A tuto predo mnou tu je krásna asfaltka a dostanem sa na Vlčí vrch, čo je časť Hornej Suče. Pekné miestečko na bývanie, taká samota na kopčeku s nádhernými výhľadmi. Priatelia, z Vlčieho vrchu som sa už spustil po ceste. Horná Suča, Dolná Suča, teraz Hrabovka. Trošku ma už tlačil čas. Tam sa zamotkal v tom blate, plus posedel si u Heitmanu. No a ten mestský vrch, ktorý je nad Hornou Sučou, si zaslúži asi aj samostatné video. Takže ho absolvujem na budúce. Hádam sa nenahneváte. Je tam aj nová cesta vybudovaná z Vlčieho vrchu. Kúsok pod Dúbravu, čo je časť Hornej Suče. Odtiaľ sa potom ide na ten mestský vrch. Takže to všetko si zaslúži asi samostatné video. Nebudem to teda siliť. Dnes toho bolo viac než dosť. Poďme si to zhrnúť, priatelia, som úspešne naspäť v Trenčine. Všudy to bude okolo 84 aj čosi kilometrov, nejakých 1500 aj čosi 40 výškových metrov.
cieľ splnený tak na 3/4. Chcel som vám ukázať ten hrebeň pohraničný v podstate niekde od Antonstálu, od Grofovej cez Javorník, Peňažnú a potom prejsť na Koncík na hranice a odtiaľ som sa chcel dostať na to odpočívadlo u Heitmanu, aby ste videli, aké je to krásne miesto s brutálne dobrými domácimi surovinami, domácim pečivom, s krásnym výhľadom. Je to teda nedaleko od Žitkovej v Čechách už, ale dá sa tam platiť aj eurami. No a odtiaľ už som sa v podstate ešte takým náročnejším stúpaním prepracoval na Vlčí vrch do Hornej Suče a tam už som sa rozhodol teda pre cestu, ktorou som sa došuchtal konečne do Trenčína. No a výlet to bol krásny, počasie ideálne, väčšinu času v lese, takže nebolo to nejaká extrémna horúčava. Tento záver už proste tu patrí k tomu, ale mne to nejako nevadí, priatelia. To teplo, ja som sa na neho tešil, ja neznášam polročný Mordor, ktorý tu máme od jesene do jary. Toto je moja šálka kávy, takže verím, že aj vy si užívate, priatelia, cyklistiku plným duškom. Ďakujem za sledovanie, daj odber, like, koment, hejt, rob čo chceš, si na slobodnom kanáli. A nezabúdaj všetko robiť s dušou. Ahoj!